Dobrý deň a vítajte pri podcaste Dotyk. Ja som Ondrej Macko a tento týždeň som bol na tlačovej konferencii sociálnej poisťovne. A musím povedať, riešila sa téma, ktorá mňa, keďže mám už nejaký vek, naozaj zaujíma. Ide o to, ako si čo najjednoduchšie vybavíte dôchodok. A ďalšie nové témy. Pri mojom mikrofóne vítam Michala Ilka, generálneho riaditeľa sociálnej poisťovne. Dobrý deň, Prajem. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Tak keby ste nám mohli povedať, čo vlastne bolo obsahom tejto tlačovej konferencii. Čo ste nám vlastne ukázali a čo ste nám chceli povedať? Čiže tlačová konferencia bola o nových funkcionalitách v elektronickom účte poistenca. Elektronický účet poistenca je produkt sociálnej poisťovne, s ktorým, ktorý chceme použiť na komunikáciu s našimi klientami a uľahčiť im tak život. To znamená, aby mohli úplne jednoducho, prakticky, z pohodlia domova zistiť všetky informácie o sociálnom poistení, či už v dôchodkovom poistení, alebo v nezamestnanosti, nemocenskom a tak ďalej. Táto tlačová konferencia bola práve o tých nových funkcionalitách. To znamená, predstavili sme prípravu na dôchodok. Veľmi veľký a myslím si, že veľmi očakávaný očakávaná služba. Dávku v nezamestnanosti, respektíve nové funkcionality, ktoré pribudli, to znamená, ľudia vidia stav žiadosti a takisto prehľad vyplatených dávok plus nové informácie, čo sa týka nemocenského poistenia, kde už máme veľmi známu e ale pribudli ďalšie funkcionality. Ja som si teda už vtedy, keď som bol na vašej pôvodnej tlačovej konferencii, keď, keď ste vlastne ohlásili, že také niečo existuje ako elektronický účet, poistenca, tak ja som si to bol zriadiť, nejakých 10 minút to zabralo a odtedy som začal sledovať to, čo vlastne viete o mne. Lebo dá sa potom pozrieť, že ako, čo všetko e, o mne evidujete a prípadne teda to začať korigovať nejakým spôsobom. Dá sa to pozrieť na počítači a takisto oceňujem, že aj na mobilnom telefóne to funguje, takže dá sa to takto pekne prezrieť. Ono je to základ všetkých týchto ďalších funkcionalít, ktoré ste dneska predstavili. Presne tak. Vlastne tie nové funkcionality sú postavené na tom, čo sme priniesli zhruba pred rokom. Tie najpodstatnejšie vlastne, by som si dovolil povedať, je práve tá príprava na dôchodok, tak, tak naozaj z tých informácií, ktoré už tam v nejakej podobe boli, sme ich vlastne transformovali a ukázali ich v takom... Rozumiteľnej v tak, podobe. Presne tak v štruktúre, a ktorá je aj potrebná na vlastne na tú prípravu na dôchodok, respektíve potom na spísanie žiadosti o dôchodok. Takisto musím povedať, že vlastne čo sme ešte odvtedy spravili, je, že dávka dôchodkového poistenia je veľmi zložitá dávka. To znamená, človek, keď príde si ju žiadať na, na pobočku, tak uh, dovolím, si, dovolím si to tak povedať, že áno, je to taký šok, lebo naozaj tá, tá dávka je o tom, že odrkadľuje to, čo ste celý život vlastne robili, respektíve, kde ste pracovali, koľko ste odvádzali a. Tak ďalej. Preto takýmto spôsobom s tou funkcionalitou príprava na dôchodok chceme práve tým klientom to priblížiť ešte predtým, ako prídu na tú pobočku a zažijú ten šok, aby naozaj boli pripravení. A je to tam naozaj e, prehľadné. To znamená, my v príprave na dôchodok zobrazíme všetko, čo evidujeme o tomto klientovi, Super, hej. ale aj čo neevidujeme. To znamená, čo hej. si musí pripraviť, aby práve nenastal ten šok. A teda, keď si všetko pripraví príde na tú pobočku spísať tú žiadosť, tak už nebude musieť ísť domov a hľadať ešte nejaké dokumenty, lebo presne bude vedieť, čo má <sík> a príniesť. Začať rozmýšľať, kde som takéto nejaké potvrdenie mohol dať, prípadne kde je ten môj zamestnávateľ, čo som bol pred rokmi u neho zamestnaný. Hovoríte, pani príprava na dôchodok. Ko koho sa to vlastne týka? Ako, ako je ten stanovený ten vek? Kedy to vlastne uvidím? Takto my sme tú fun funkcionalitu vlastne sprístupnili ľuďom, ktorí majú nad 45 rokov. Samozrejme, do budúcnosti to priniesie ďalším klientom, aj mladším. Na druhú stranu musím povedať, zopakujem to, čo som už povedal, hmm. že my sme vlastne prepojili viacero informačných systémov kvôli tomu, že to sú naozaj dáta ešte pred 84. rokom. Hey. Aby si ešte vedeli vlastne posluchači predstaviť, tak uh, my máme tri pracoviska, kde ešte uh, čia z čias Československa boli elektronické listy, respektíve vtedy sa to volali evidenčné listy dôchodkového zabezpečenia, ktoré boli papierové. Tieto listy pretipovávajú naši zamestnanci do ele presne tak do elektronickej podoby, aby sme ich takto mohli vlastne zobraziť. Prepísali už 5 miliónov dokumentov, čo je naozaj obrovské číslo. Rátame s tým, že do konca roka 2025 alebo začiatkom 2026 už by mali mať pretipované všetky, to znamená, začneme potom pridávať aj tie mladšie ročníky ako 45 rokov. Takže, zopakujem, pre tých, ktorí majú viac ako 45 rokov a nie sú poberatelia žiadneho dôchodku starobného, invalidného a, a predčasného to znamená, keď mám viacej ako 45 rokov a zatiaľ nemám dôchodkovú dávku, tak si to môžem pozrieť a teraz to podstatné je, že zistím, že ja neviem, chýba mi treba z údaj o tom, že som skončil maturitou v nejaké stredoškolské vzdelanie alebo vysokú školu. Toto všetko vidím a čo potom je to na mne, aby som začal zháňať tieto dokumenty alebo pomôže mi v tom nejako sociálna poisťovňa? V prvom rade, ak viete, tak si ich zložente sami. Hm. Naozaj pomôže to aj vám, aj nám, pretože keď viete, kde to je, my potom nemusíme pracne dohľadávať. Na druhej strane sú aj prípady, kedy ten klient nemá možnosť si to dohľadať. Je to napríklad dajme tomu v archíve, keď jeho zamestnávateľ zanikol a ďalšie takéto prípady. Vtedy samozrejme sociálna poisťovňa je súčinná a pomáha klientom. Toto je teda po nadobudnutí nejakého veku, mám teda dôchodok, ale teraz je veľmi populárna téma rodičovský dôchodok. Riešite aj túto tému. Riešime aj túto tému a ja by som sa vrátil ešte o krok pred, že vlastne čo prinášame, je, ano. že aj pre tých existujúcich dôchodcov pribudla nová funkcionalita, to znamená, budú vidieť vyplatené dávky a samozrejme, aký dôchodok to bol, ktorý bol vyplatený. To znamená, ak má niekto súbeh, to znamená viac dôchodkov poberá, tak bude vidieť aj, komu ich vyplácame, to znamená napríklad starobný dôchodok, vdovský dôchodok a samozrejme sumy. Takisto tam uvidí aj rodičovský dôchodok, to znamená, keď mu vyplácame rodičovský dôchodok, pozrie si, akú sumu mu vyplácame. Čo ešte tuto pribudlo, čo sa týka rodičovského dôchodku, hlavne pre klienta pribudne to, že si bude vedieť skontrolovať rodinné vzťahy. To znamená tie deti, ktoré mu prispeli a možno aj neprispeli. Mm -hmm. Hej. A ďalšia vec, čo pribudla, ale to je teraz ten opačný vzťah dieťa-rodič, je, že môže nám dieťa poslať vyhlásenie elektronicky. To znamená, keď chcem odoprieť alebo presmerovať dôchodok cez EUP, jednoducho pošlem vyhlásenie, nemusím nikam chodiť, my v sociálnej poisťovni to spracujeme za klienta. Takže elektronický účet poistenca, EUP. <laughs> Presne tak. to je ten základ. Ako ste vysvetlili, vidím, môžem si aj monitorovať vlastne ten dôchodok, že čo všetko ste mi vyplatili, aj ten súbeh tam viem jednoducho vidieť. To znamená, zriadenie toho elektronického účtu poistenca je dôležité nielen pre ľudí, ktorí čakajú na dôchodok, ale aj pre tých, ktorí už jednoducho dôchodok poberajú, majú trapikán teda, teda nejaký vek. Na tento účel treba navštíviť osobne sociálnu poistenca. Stiovňu. Netreba. Netreba. Si. Nie, nie možné. je možné. je možnosť. Je možnosť prísť na pobočku samozrejme, kde vám zriadíme účet a sme aj k dispozícii, vysvetlíme, ako sa prihlásiť, aktivovať a tak ďalej, lebo niektorí ľudia sú není až takí zruční, to znamená, sme ochotní pomôcť a naozaj aj pre nás je to benefit, keď pomôžeme, že ten človek to používa. Na druhú stranu je tam aj tá možnosť, keď má niekto elektronický občiansky, z pohodlia domova vypíše formulár, pošle ho cez schránku do sociálnej poisťovni, my ten účet aktivujeme a následne vlastne cez aktivačný link si potom už dokončí autorizáciu prvotnú klient a môže sa prihlásiť z pohodlia domova. To znamená, zmení si tu pôvodné heslo a môže začať komunikovať. Presne. O, máme ešte nejaké ďalšie uh, funkcionality, alebo a kam to bude pokračovať? Pokračovať to bude, uh, myslím si, že milovými krokmi, čo by som ešte túto pri tomto release spomenul, je určite poistenie v nezamestnanosti. Poistenie v nezamestnanosti zobrazíme v elektronickom účte poistenca tomu klientovi presne tak ako elektronickú práceneschopnosť. To znamená, mm -hmm. klient príde o prácu a uh, príde na úrad práce, kde sa musí zaregistrovať. Následne už potom informácia a z úradu práce do sociálnej poisťovne prechádza automaticky, klient môže ísť domov a v elektronickom účte poistenca bude transparentne vidieť stav svojej žiadosti a následne aj potom priznanú dávku, či už výšku, dátum, kedy je vyplacaná, ale samozrejme aj spätne vlastne vyplatené všetky dávky v histórii. Tou elektronickou penkou vy ste vlastne začali s tým, že áno, má to význam. Jednak celý ten elektronický systém a musím povedať, že veľmi oceňujem, že ste dostali túto z môjho pohľadu organizáciu, ktorá bola dakedy pred 100 rokmi Symbolom toho, že tam treba ísť a osobne to vybaviť na niečo, čo sa fakt mení na IT firmu, v podstate z, moj z môjho pohľadu, ktorá dokáže komunikovať elektronicky a všetko sa riadi tak, ako si to ja predstavujem, že nepotrebujem kam si chodiť. Veľmi dobre. Koľko vlastne takýchto účtov bolo zriadených? Máme už takmer 200 tisíc účtov, čo som veľmi rád. Keď sa vrátime aj k tej elektronickej práce neschopnosti, tak naozaj máme okolo 500 tisíc elektronických peniek, ktoré už máme. Z celkového počtu to predstavuje 95%. To znamená, že už iba 5%. Je viac menej buď papierových od začiatku, alebo máme prípady, kde sa musia ešte vystaviť papierové práce schopnosti kvôli tomu napríklad, že sa nedá stornovať elektronická PNK a tak ďalej. Pamätám si, že keď to prišlo, tak vtedy, ako vždycky pri nových veciach, tak vzniklo také niečo, že tí lekári, ktorí už mali nejaký vek, tak povedali, že hmm, toto nebude ono, toto my nevieme robiť. Ale prešiel ten čas tej adaptácie a dneska hm, si vlastne nevieme predstaviť život bez toho. Predpokladám, že takto, s týmto bojujete normálne, s tým ľudským faktorom. Samozrejme ale či už pri epn ale aj pri, pri, iných veciach. Čo by som chcel vyzvihnúť je na druhej strane, že od 1. júna už je vlastne elektronická pn povinná. Napriek tomu sociálna poisťovňa vychádza v ústretí klientom, aby sme ich zbytočne nezaťažovali, ak je nejaký problém. To znamená, príjmame aj papierové, ale čo by som zdôraznil, od toho 1. júna sme zaznamenali 50-percentný náraz pripojených lekárov. To znamená, že naozaj používajú to už aj lekári, Myslím si, že pacienti si to chvália no, určite. a sme radi v sociálnej poisťovni, že sme takto mohli pomôcť klientom. Budete ďalej teda rozširovať tie funkcionality. Predpokladám, že máte ešte čo elektronicky takto pracovať. Stále je to webová aplikácia, bude aj mobilná aplikácia. Chceme také niečo. Takto, ako ste spomenuli, dá sa to používať <laughs> aj cez telefón. Je to, dá, je cez to prehliadač. Ha, cez prehliadač. A Čo sa týka tej mobilnej aplikácie, áno, chceme ju priniesť. Na druhej strane by som zdôraznil, že čo bol náš cieľ teraz. Bol bolo naozaj priniesť takú funkcionalitu, že tí ľudia budú mať motiváciu si to zriadiť. Nechceli sme prísť, že máme mobilnú aplikáciu, hurá, super. <hý> ale nič tam nie je. Ano, ale je. teraz si dovolím povedať, že so všetkými to, tými novými funkcionalitami, či už EPNK alebo poistenie v nezamestnanosti, v takom istom štýle, tá príprava na dôchodok, tie veci, čo sa týka rodičovského dô, poistenia dôchodku, pardon. Ale ešte vlastne aj taká posledná maličká vec, ktorú sme v tomto release pridali, je, že vlastne uh, prinášame históriu všetkých vyplatených nemocenských dávok, to znamená či už tehotenské, materské, ošetrovné a tak ďalej. To znamená, aj toto si vedia uh, klienti vlastne pozrieť či mali tú dávku vyplatenú, v akej hodnote a vidia históriu. To znamená transparentne naozaj chceme informovať všetkých klientov, čo o nich evidujeme, čo o nich vieme, ale takisto aj ten stav vlastne konaní, ktoré, ktoré majú od nás rozbehnuté. Dá sa to aj nejako prepojiť s tým občianským preukazom, elektronickým občianským, že by som vedel, tak povediať, jednoduchým prihlásením sa k niečomu, čo sa volá štát a dostať aj do sociálnej poisťovne bez toho, že aby som si pamätal napríklad nejaké heslo z poisťovne. Toto by už malo fungovať. Máme to aj na stránke. Sú rôzne možnosti prihlásenia. Jedna je teda cez ten náš účet, to znamená s tým ID, ktoré dostanete od nás plus ano, heslo. To, to, ja používam. Presne tak. A na druhej strane je tam aj možnosť zakliknúť elektronický občiansky, teda Super. dá sa prihlásiť aj s elektronickým občianským. Tam je teda Slovensko v mobile, ktorá umožňuje bez tej čítačky sa prihlásiť, čo je teda fajn, ale ešte by som tak chcel takéto, že Slovensko v, opäť v mobilnej aplikácii, ale to je trocha iná téma z iného ministerstva. Vy vlastne spájate jednotlivé tie časti štátu alebo tie zdroje, ako sa vám spolupracuje s tými tretími stranami, ktoré nie sú teda sociálna poisťovňa, ale potrebujete od nich informácie, ktoré predtým neposkytovali, zrazu majú poskytovať. Je to problém, s ktorým riešite, alebo ide to hladko? Nie problém, je to naozaj veľmi hladké. Ja by som zdôraznil teda spoluprácu s NCZD pri EPNK, ktorý je vlastne ten kanál, cez ktorý nám posielajú informácie, čo sa týka EPNK. To je ale... Národné centrum zdravotníckých informácií. Tak. <há> ale na druhej strane máme vlastne aj úrady práce, sociálnych vecí a rodiny, ktoré čo sa týka dávky v nezamestnanosti, tak práve od nich čerpame tie informácie, chodia automaticky, nezaznamenávame žiadne problémy, myslím si, že to funguje veľmi dobre. Takisto tuto by som si dovolil povedať, čo sa týka spolupráce s ministerstvom investícií alebo informatizácie. Miri, Skrátke, že pracujeme vlastne na viacerých projektoch, ktoré sú rozdelené podľa životných situácií. Tu sme boli trošku predskokan ako sociálna no, no. poisťovňa, pretože už EPNK sme priniesli vlastne ešte predtým. Presne. Na druhú stranu máme rozbehnuté ďalšie projekty presne týchto životných situácií, kde sa zameriavame na to, aby klient bol vlastne v tom centre už len z toho notifikačného uhlu pohľadu. To znamená, dávame mu vedieť, máš nárok na dávku, vyplatíme ti, rozhodneme, vidíš stav konania, transparentne byť informovaný, bez toho, aby musel navštíviť tú pobočku. Hej, to si pamätám, to bola tlačová konferencia u vás, keď tam došiel jednak minister sociálnych vecí a zároveň aj ministerka Miri. A vtedy som videl, áno, tu sa naozaj na tejto pôde sa to dokáže spájať. Mal som viaceré prípady, kedy sa to nejako nedalo spojiť, ale váš prípad to nie je. Myslím si, že tento release bol celkom výživný, pretože priniesol tie funkcie, ktoré ľudia chcú, jednoznačne chcú. Takže som rád a prídem samozrejme aj na budúce. Ďakujem pekne, že ste boli v našom štúdiu, ďakujem a prajem, aby ste ďalej boli tak šťastní, lebo vidím to na vás, na vašich očiach, že áno, urobili sme niečo, čo ľuďom pomôže. Ďakujem pekne. Ďakujem.